Ty už to už vieš. Ja si to naplne. Tak, aby to bolo lepšie dohralo, to ti povedala tá pani. Alebo mama. Kto ti to povedal? Mama, dále kolúti. Ale to stačí. Čaká už mama. Ukáž? Veď keď to zdvihol jak tušku, A ne. tak sa to musí. Pozor, aby nepadli husličky, padnú na zem husličky. Takto, tak, Tak to položím, čakaj. tak. Tak možno, jak tušku to zoberieš, vieš? Ukáž, jak sa dá. Áno, perfektno. Vidíš to? Dále už. Máš to ten striežak? A teraz toto sme už nakrútili, si už krútil. Áno. Áno, krútil. Krútil, perfekt. Ukáž? Tak, poď pozor. Dobre. Jej, ty to už vidíš. Môžeš to podívať, prosím. Super, neviem. Dobre to je. Wow, a ja ešte i kúkam. Môžeš aj nahlas. Mama cello. A čelo. Tak ja musím sedieť, že mám čelo. Tak postaň sa ty tam. Ešte by som aj čas, aby som si ja dala čelo. Jeden. Ja skúmni tak trošku kúmne, Leon. To je celý komorný orchester tu. Sláčikový orchester. Áno. Že som Sandra napísala mail, že ona je veľmi majú zvolili, že deťom jaké Dobre. Keď sa dovidia, on ešte aj zavrel oči. No počkaj, ešte Gačka neurobila. Ne, ešte troška. Nenádej. Donútra do kufríka. Áno. Tam, kam to patrí. Pozor, nenádej. Nenádej, Leon. Ukážte sa poškrabej, poďte sa poškrabej. Nič nepoškrabá, vieš, lebo to môžu Povedal, že ja einfach, tu si chcem. A ja bol cool. Leon. Áno. Prvýkrát takto, a keď to pomaly dobre robíš, vieš? Super, to bolo veľmi dobre dneska. Už vieš ešte? Leon, jak Ale sa jedne, to že učil? Počkaj, Jak si to robím? Pozri sa na mňa, Leon, aby som ťa videla, aby som, že si to ty. a to sa bola tá polka, tá sa mi tak nepozdáva, táto. A to je ešte jednej som zavolala, ona tá sa mi veľmi páčila na telefóne. Povedala, že pre takého malého by bolo dôležité, že skupina, že ty ideš v skupine, že nebudeš niekedy, že kvázi sa mu nechce si sadne, potom zase príde a tak, ale ináč ja, keď som sama, jemu sa nechce, keď šplatiť tú voľnú láška. A ona povedala, že není einfach to v Dilsdorfe. Ona v Dilsdorfe byla, ona vyrastla v Zürichu, povedala, že no, že ja, že ten Zürich tiež nejakým šmanie priťahuje, alebo tak, a ona, že no, že základ si vás, ona, že ona tam vyrastla, ale nejak, že Winterthur má veľmi také hudobné veci, že to je veľmi muzikálne, že tak. Tak som hneď si myslela, šajse, do toho Winterthur by sa mali nasťahovať. Pani Masterov sa nechce, ale ja, čo? Horor. Ne, to je super mesto. Tam má všetko hudobné, všetky sú strašne na hudbu. A to som Sandra napísala mail, že sa nechceme stretnúť, že príďte sem, my prídeme ku vám a donesieme tie husličky. Sandra, ktorej? No Balecovna. Aby sme si hrali s tými husličkami, vieš, aby Leon videl, jak tie malé hrajú tie husličky a tak. A ešte sme neozvala. To? Pozor, tu ešte musíš toto. Áno, je mi. A ty to už vieš, tak Vieš, čo je lepšie, Leon? Ne tu na zemi, radšej tam na sofa. A na sofa. A to ešte musíme. Chceš tu poukladať, alebo chceš tu vybrať von? Chceš to ešte raz hrať? Poukladať, stačilo. Troška frisbee budeme. Áno. Ukážte, sme zase ten špánok. Áno. Mäkki frisbee. A veľký. Máte. Omi dosť. Omi, také dobré veci nám stále dáme povedať. A aj bagel. Ale keď sme tu vyboli, bola dosť taká nepríjemná. Neviem, Obsedy,